Vasil Milo, muž, čo pozná bolesť a dno, no nikdy sa nevzdal, bojoval so všetkým zlom. Zo snov si postavil cestu, s pádom získal plán. Dnes je kráľom vlastných cieľov, už nie je len sám. Ako dieťa nechcený, matka ho dala preč. V ústave bojoval, kým nezmizol detský smiech. Zrazu objavil bicie, hudba dala mu hlas. Každý úder bol krok, ktorý viedol ho zas. Na talentovej show ukázal svoju silu. Porota tlieskala, jeho meno sa šírilo. Ale tým sa to neskončilo, chcel ísť ďalej. Na scéne Clash of the Stars začal novú éru. Z tréningov a vášňou do boja sa dal. Prvé kolo ukončil rýchlo, KO bol král, dal bujacal. Jeho meno znie s hrdosťou z outsida šampión. Nikto nezastaví, to si píš. S Maruškou po boku, láska jeho silou. Už neveri klamárom, čo mu brali chvíľu. Každý pád bol lekciou, každý krok ho učil. Teraz je na vrchole tam, kam osud mu súdil. Vasil Milo, meno čo dnes je. Vyhral nad sebou, nad svetom, čo chcel ho zničiť hneď. Sen sa splnil, Clash ho korunoval kráľom. Všetci ho teraz poznajú, meno je legendárne, áno.